odhaduje na 1000 až 2000. Ďalšia kauza. Paraplynový cyklus. Citujem z jedného blogu Miroslava Jašicu. Kúpiť niečo za 2 miliardy od štátu, na čo štát stratí z istotou viac ako 7 miliard korún. Kúpiť niečo za 2 miliardy od štátu, na čo už približne o rok investor získa 1,3 miliardy korún. Toto niečo je PPC, ktorá mesta od štátu kúpila v roku 2004 90% podiel. Odporúčame kvetiny dať nahľad tomu dobytku, ktorý je vnútri budovy. Čiže vážená dáma, ten košík s kvetmi, prosím vás, dajte kolegom, nech sa nahľadú. Vítame ďalšiu správu pre našich poslancov.